Jej. Áno, to je pre Evičku. Jak vieš? Lebo rúžové. Čo tam je napísané? Evička. Čo tu je napísané? Evička. No a ty si prečítaj, Andrej, kde je tvoje napísané, Andrej? Tu je. Áno. No tak si ho rozbal. Neviem, no pozri sa. No rozbal ho. Adamko. Poď sem, poď. No ty sa tu pozri, Adamko. Adam, to je tvoje. Aj toto je Adamové, a toto je pre Adama. No, ja ti pomôžem, dobre? Čo to je, Adam? Šrubovák. Je šrubovák. Jej. Toto je Adam, tiež Adamové. Jej, Adam, pozri, čo to má. Čo to je? Čo to je? Čo to máš, Andrej? A ja chcem vidieť. A ja neviem, no musíš sa pozrieť, no, čo tam je? Čísla tu máš. Počkaj, Evi. A ty kde máš svoje, Evi? Daj tvoje. Evi. Toto je... Andrejko, pozri. Toto je pre Evičku. Pozri. Ešte veľa aj písmenka. No krásne. Dobre, Evi, dobre, toto nie teraz necháme. To sa budeš hrať. Tak. Dobre, ne? No, či je to je? No rozbal si to. To je asi tvoje. A Evička má kde? Evičke, dajte dačo Evičke. Evička, poď, tu sa pozrieme, tvoj. Pozrite, aké Adam, aké má kladivo, šrubovať. Poď, to je tačikové. To je môj. Je, ďakujem. To je pre tačíka. Fusion Power, to je na baterky, mama. Žiletka na baterky. Mamka, ty tam máš aj darček na narodeniny, kde asi Ježiško ti priniesol. Pozri. Jej. Nie, to je Adam. To je Adam. Áno, rozbalím ti. No, to tady podarí. Tady neviem, či by si nemali po nožík alebo čo také. Počkaj,